Vítajte pri ďalšom videu od spoločnosti Watch Deluxe. Dnes sa nachádzame v našom štúdiu a spolu so mnou je tu aj Filip, lebo Filip si od nás objednal jedno špeciálne pero a rozhodli sme sa, že urobíme unboxing. Filip ho teraz uvidí prvýkrát, takže aby sme zaznamenali jeho reakcie, ako sa bude tváriť. Ešte povedz mi, Filip, či si spal v noci pred týmto? Spal som. Najväčší problém mi robilo to, že to pero už tu je dlhšie a vydržať. Keď si vedel, že je tu. Áno, ale chcel som si to odložiť na toto video, že aby to naozaj bolo autentické. Nech sa ti páči. Toto je. Čakaj. Není to to pero, na ktoré si čakal. Čakal som trošku iné pero, ale čakal si trošku aj toto som čakal už dlhšie. Áno? Niekedy k tomu to dostanem. Povedz mi, si prekvapený? Som prekvapený, áno. A toto pero je Mont Blanc 149 na špeciálnej edícii, ktorá bola venovaná Hamburskej filharmonii. A dnes už je veľmi ťažké sa k tomuto dostať a už vôbec nie k takémuto stavu nového pera, teda predpokladám, že nové. Ani som na ňo nedýchal. Áno. Ono to funguje tak s tými perami, že vychádzajú nejaké špeciálne edície a keď si ich v ten daný rok nekúpite, aj keď možno nie sú limitované množstvo, a potom si o pár rokov spomeniete, že toto pero by som chcel mať, pretože som bol v tej filharmonii. Na Valentína. Na Valentína. Tak už sa k nemu ťažko dostať, akože všetko spravia peniaze, ale potom je otázne, že či to naozaj stojí za to, keď za to niekto pýta naozaj veľké peniaze. Ešte predtým, než sa pustíme k samotnému peru, mohli by sme niečo povedať o tej Lapskej filharmonii, lebo mňa osobne tá budova neuveriteľne fascinuje. Tá filharmonia je podľa mňa absolútne dých berúca budova, ktorá stojí vyslovene, že za návštevu toho mesta, je postavená na starom sklade, ktorý dominuje prístavu, v ktorom v 60. rokoch Nemci skladovali čaj, kávu a podobné veci. No a v roku 2010 začala výstavba tejto filharmonie, ktorá sa vlastne navýšila 10 násobne oproti pôvodnému rozpočtu, aký bol. Ona úplne dominuje tomu celému okoliu, je gigantická, je obrovská a tá fasáda versus tá strecha pripomína ako keby vlny. To robilo nejaký švajčiarsky tím dizajnerov, nejaký Herzog a to druhé meno si už nepamätám, ale celá tá fasáda sa skladá z 1100 sklenených ploch, ktoré sú ručne tvarované tak, aby keď sa slnko do nich oprie versus tá voda, ktorá obklopuje tá Labe, rieka, tak vlastne vytvára neuveriteľné obrazce. Oni v podstate použili tú starú budovu, ktorú vôbec nezničili, na ňu posadili tú filharmoniu, oni vlastne dokonca navrhli samostatné sedačky tak, aby tá akustika bola rovnaká, keď skúšajú umelci, že či je tá sála plná alebo prázdna. Keď je prázdna, tak tie sedačky dokážu absorbovať tak isto zvuk, ako keď je vlastne tá sála plná. Navyše, celá tá plocha, ktorá sa vlastne nachádza okolo v tej miestnosti, je pozostáva z nejakých 10 000 akustických panelov, nejaký Gibson, ktoré sú navrhnuté, každý jeden je individuálne navrhnutý tak, jeden aby odrážal, druhý aby rozptyloval ten zvuk. Pod sedačkami, každá jedna sedačka má vlastnú vzduchotechniku. To znamená, že sú tam konštantné podmienky celúčičký rok, aby si ochránil jednak hlas umelcov, nástroje drahé, na ktoré tam oni hrajú. Každá jedna lampa, ktorá sa nachádza v tej budove, či už v tej miestnosti, kde sa hrá, alebo v tých foaje, je ručne fúkaná. Nejaká nemecká firma to ručne fúkala a má to pripomínať vodné kvapky. No a my sme, keď sme sa tam boli previesť, neviem, či ste si dali jazdu na tej loďke, tam pomedzi to
to industriálne mestečko, podľa mňa to akože fakt stojí za to a videli sme tie obrovské Maersk lode kontajnerové 400 metrové, ktoré tam kotvia, námorné fregaty, ako bolo to proste super, super zážitok. Okolo tej filharmonie premávajú obrovské lode. Oni to vyriešili tak, že celá tá budova je na tlmičoch obrovských. Celý ten skelet proste je na nejakých gigantických tlmičoch, ktoré proste eliminujú zvuky z toho vonkajšku, čo je proste bravúrne. A za ďalšia taká zaujímavosť je, že proste vieš tam ísť aj zadarmo do tej časti, ktorá oddeluje spodnú a vrchnú časť, že tam vieš proste dojsť zadarmo a ináč ani tie lístky nie sú drahé. Ja som to pozeral od 25 eur do 70 eur, hej. Čiže to je taký drobný tip možno, že od nás, keď niekedy budete chcieť niekam ísť na víkend, tak práve v Hamburgu táto filharmonia je podľa mňa miesto, ktoré stojí za to. Celkovo ten vibe tam bol taký, akože okolo tohto veľmi dobrý. Povedz, čo ty si o tom myslíš? Určite áno. Zaprvé treba si lístky pozerať oveľa skôr, lebo týždeň predtým už jasné. Sa nezoženú. Aj letenky, lebo sú drahé. Áno. A akože ja som si nenaštudoval túto históriu tejto budovy a tak, ja som to skôr vnímal nejako vizuálne, nejako emočne. Áno. A za mňa to bolo jednoznačne dominanta toho Hamburgu. Ako mne, ja keď som vystúpil z toho lietadla, nasadol na metro a išli sme tým Hamburgom, tou perifériou, ja som si tam všimol, že každá budova má na sebe tehličky. Áno, áno, áno. Pre mňa to bolo fascinujúce. Také severské. Každý panelák, každá jedna budova proste tehličková. A myslím si, že to architektonicky brutálne zvládli, že zachovali tam tie tehličky a doladili to tým sklom. Akože fakt je to dominanta. Toto bol, okrem Mont Blanc House samozrejme, druhý hlavný cieľ, že toto chcem určite vidieť, toto filharmoniu. Áno, áno, určite by som chcel ísť na nejaké hudobné podujatie do tejto filharmonie. No a práve tejto budove Mont Blanc venoval toto pero. Môžeme prejsť k samotnému unboxingu. Máme to aj rukavicu, ale tým, že to pero je už tvoje, ešte som nezaplatil a už je tvoje. Tak. To je najlepšie pero, ktoré nezaplatím, aj moje. Tak. Budeme sa na to pozrieť. Ešte v tejto starej veľkej krabici. Áno. Tým, že ide o staršiu edíciu. Je tam? Krásna rose gold farba. Zaujímavosťou je ináč, že Mont Blanc používa viacero rose gold farieb. Že mám niektoré perá, ktoré nie sú až takto do ružová a niektoré sú naozaj že veľmi do ružová. Páči sa mi, že na vrchnáku je vyzobrazená tá filharmónia, keďže mám už viacero 149, aspoň budem vedieť, že toto je ona. Hneď z prvej. Áno, hneď z prvej budem vedieť, že toto je ona. Lebo už tým začínam mať problém troška, že keď mám viacero rovnakých pier, že v ktorom je aký hrod a musím to otvárať. No a tento hrod sa najviac teším, lebo strašne sa mi páči ten bikolor, ktorý tam je. Mhm. Je to krásne. Opíš teda ten hrot, že čo sa na ňom nachádza. Nachádza sa tam presne tento vizuál, čo mm-hmm. na tej krabičke, tej filharmónie. A samozrejme 4810 na každom hrote. Čo to symbolizuje to číslo 4810? Výšku Mont Blancu. Starú. Mm-hmm. V podstate už je tuším to nejako posunuté o pár metrov. Áno. Ale zachovali tých 4810. Ale ako som povedal, keď som bol na prvom točení toho nášho podcastu a keď sa ma pýtal, že či som si tam kúpil pero z Mont Blanc House, tak vtedy som ti povedal, že radšej by som si kúpil toto pero. Áno, na pamätám, pamätám. Pretože zbieram jednak tie 149 a je to pre mňa viac symbolizujúce ten Hamburg ako to pero z Mont Blanc House a nakoniec je tu. To hovoríme vlastne o pere, ktoré sa dá kúpiť len v Mont Blanc House. To je miesto, areál, kde sa vyrábajú pera Mont Blanc a súčasťou toho je taký factory butik, firemný butik a tam sa predáva pero, ktoré je dostupné len na tomto mieste. Nikde inde na svete ho neviete kúpiť. Tým, že ja mám slabosť pre tú budovu, tak podľa mňa je to dokonalé úplne. O pár rokov ti môžem predať za 2000 eur. Čiže tiež sa vieme rozprávať v tomto prípade o investičnom určite, pere? Určite áno. Ako to pero vyšlo tuším 2017 sa mi zdá. Jak skončila, bola otvorená filharmonia. Vtedy a
vtedy to pero stálo nejaký do 1000 eur, sa mi zdá. A s nejakou tou infláciou a s cenami hore by to bolo možno dneska nejakých 1100, dajme tomu. A dneska to pero pod 1500 nové určite nekúpite. Čiže určite 1500 je, že veľmi dobrá ponuka, ktorú ak niekto chce to pero by využil, ale určite ho nájdete aj 2000 a vyššie za nové pero. Neváhajte s kúpou pera, ktoré je teraz dostupné, napríklad Origin verzia a olympijská verzia, pretože možno takto o 5 rokov, alebo v roku 2030, keď bude olympiáda vo francúzskych Alpách, možno budete ľutovať, že ste si to pero nekúpili, či už ako investíciu, alebo či už ako pre radosť, pre písanie. Čiže veľmi radi vás uvidíme v našom butiku Mont Blanc. Keď sa vám video páčilo, dajte nám like, dajte nám odber a vďaka vám robíme takéto videá. Ďakujeme krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa!